Zmena lídra v našej najvyššej futbalovej lige, ale aj blížiace sa duely Ligi národov proti Švédsku a v Azerbajdžane. To sú hlavné témy nášho dnešného podcastu Prvá liga. Braňo Rado, ahojte. Ahoj, ahoj. Ahoj, pekný pondelok. Boli sme zvedaví, či Žilina dokáže pretaviť tú dobrú formu, ktorú má počas celej sezóny, až teda na to, že dostane sa pred Slovan. Slovanu nevychádzajú zápasy po dueloch v lige majstrov, potvrdilo sa to práve proti Žiline a teraz proti Trenčinu. No a oni to využili a už sú teda pred bratislavským Slovanom, za mňa zaslúžene. No, určite zaslúžene momentálne a je sila, že nešli hrať k niekomu, kde by boli totálny papieroví favorit. Oni išli na Žitný ostrov, na ihrisko Dunajskej stredy, kde teda nikde nebolo napísané pred zápasom, že Žilina získa 3 body a predbehne ten Slovan. No ale Žilina to urobila spôsobom takým, že Dac nedostal žiadnu šancu získať je len bod. Žilina tam vyhrala s prehľadom 3-0. Keď ste videli teda tie góly, tak bolo, boli to využitie tej rýchlosti čo sme sa bavili, tých mladých hráčov, ale cez stred obrany Dunajskej stredy, keď dvakrát kolmica cez stred nabiehajúci hráči, v prvom prípade Kapralík, v druhom prípade Ďuriš, no plus štandardka a zase Minárik. To už nebolo prvýkrát v tejto sezóne, ale mňa udivilo to, že Dunajská streda, chlapci, jedna strela na bránu doma za celý zápas a to do stredu brány, z ktorého bránka nemal žiadny problém. Hmm. Čiže Žilina ukázala Dunajskej strede, že akým spôsobom je momentálne o milové kroky pred ňou. A ukázalo sa to, že ten mix tých mladých, ktorí sa ešte aj nejakí tí dvaja nazbierali, Ďuriš, Kapralikon, skúsenosti za hranicami, vrátili sa a plus Káčer, Hubočan, Pekarik po že to funguje. Žilina je obod pred Slovanom, pred repreprestávkou, Samozrejme, že je to po desiatom kole, ale vieme, že aj Žilina na slovom, majú 9 zápasov odohratých a tá tabulka je v podstate nekompletná, je tam tých dohrávok dosť. Ale hovorím, no, dramatizácia ligy je na svete, aj keď teda sme v podstate na začiatku, ale uvidíme, ako to bude ďalej pokračovať. No. Pozeral som tú Dunajskú stredu, ty si, spomenul, ty si spomenul, že Žilina je niekoľko milových krokov, alebo proste pred, žili, pred Dunajskou stredou. Ja by som to povedal naopak. Dneska streda je za Žilinou, ale iba preto, lebo proste ostala tam stať. Ma, ma, ona mala také isté možnosti. Tréner Šťastný je oveľa kratšie pri týme, ako trener Siskomuňoz. Si Áno, budem sa do neho navážať, lebo proste stále sa opakujú tie isté veci. A to už nemôže byť toto náhoda. Veď on si vyberá už ten káder. On pošle preč Káčera, ktorý je dnes lídrom tej Žiliny, hlavný motor. A bolo to vidieť aj na tom ihrisku tak prečo sa zbavuje takýchto hráčov? Možno, že je to dobrý tréner, ale nie do Dunajskej stredy ani do Slovenskej ligy. Takto sa tu proste nedá pracovať. A už to pochopili už aj tí diváci, ktorí proste začali pískať a ktorí, ktorí, ktorí sa začali na neho stiažovať. A tlieskali žilie dokonca. A, a, tlieskali, a zaslúženie. Však ak si sa chcel... Chc sadal som si k tomu televízoru s pocitom, že si idem pozrieť šláger dvoch kvalitných tímov Slovenskej ligy. No, videl som tam iba jeden tím kvalitný a druhý som tam nevidel. Tam nebolo nič. Povedzte mi, akým spôsobom tá Dunajská streda hrá. Proste oni hrajú ako keby na náhodu. A už som to vravil aj predtým, keď vyšlo Rezičovi, keď má formu, tak sa spoliehajú na neho. Keď ide Anzuánovi, tak sa spoliehajú na neho. Ale, ale ja tam nevidím, či hrajú, či hrajú po krídlach, či hrajú na trusu, nakopávané lopty, či hrajú kombinačný fot. Čo tam vidíš? A hlavne po tam... každom tom zápase Šísko uňos povie, musíme tvrdo pračovať. pracovať. Ale však... Toto má, to má toto rozpráva stále to, keď počuješ tú tlačovku, v angličtine, tak stále tvrdo pracovať, tvrdo pracovať, A ešte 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 jednu takú formulku má, že potrebuje čas ale šťastný ten čas teda nemal zďaleka taký, ako dostal Muňoz a ja nemám pocit, že by pod tým Muňozom išla tá krivka výkonov Dunajskej stredy hore. Bavili sme sa viackrát, že záver minulej sezóny ich zastihol v dobrej fazóne, v dobrej forme, ale odtedy uplynulo veľa času a ale namiesto či... toho, aby tam bol progres, ja ten progres nevidím. Ale ja neviem, či ich zastihol v dobrej forme, možno, že ich zastihol, bravím, oni stále mali iba nejakú chvíľu, nejakú pasáž a potom prišiel zápas, kde si iba otvára a pretieral si oči, že čo to je vlastne, to nemôžeš ty mať ta, ta, v takom týme s takými skúsenosťami, ktorý už je takto dlhodobo pokope a on povie, že čo teraz, ako vytvárame nový tým a ideme zase od znova pracovať, to môže povedať tréner v alebo, alebo keď sa rozpredá tým v Žiline, alebo keď proste potrebuje niekto iný obmeniť. Ale nie, že ty si tam doplníš dvoch, troch, štyroch hráčov, ktorých ty chceš, pošleš preč, ktorých ty chceš, a čiže iba by si mal na niečo naviazať, ale tam nevidíš nič. V tom zápase si nevidel zo strany Dunajskej stredy nula, nič. Nič. Aj toho trúsu, ktorý máva formu a ktorý vie, tak nedokážu oni nejakým spôsobom využiť. Keď si pošlu proste z môjho pohľadu preč kvalitných hráčov, to sme už hovorili, možno to bolo ešte za golu Kalmára, proste srdciarov a, a, motory a proste tí, ktorí tam na tom ihrisku sú ochotní vyplúť vyplú dušu, tak potom, ako chceš fungovať, hovorím, ja som bol, ja som bol z toho, z toho nesklamaný. sklamaný, iba som iba sa utvrdil v tom, čo hovorím už dlho. Tam sa nepracuje koncepčne, systematicky, to je proste jedna obrovská náhoda. Ale, ale ide to podľa všetkého, to ide proste od vrchu. To možno nie je ani už muňozová chyba, to je chyba ľudí, ktorí ho tam takýmto spôsobom stále držia. Tam si spomínal toho káčera, keď si neviem, či si videl na sociálnych sieťach oslavu Žiliny v šatni po zápase toho víťazstva vlastne skoku na čelo tabulky, tak hlavnú úlohu tam tiež hral, nielen na ihrisku, ale pri tom pokryku hral Káčer. Čiže teraz momentálne vidno, že tá Žilinská šatňa je zcelená, že ten kolektív sa dal dohromady a to hneď nie, nie to badať. Aj na ihrisku, aj mimo neho to funguje. V kabíne on tak, hovorím, uh, Žilina má pekne našliapnuté a teda uvidíme, že čo bude do zimy. Či teda Žilinčania zopakujú to, čo robievajú počas zimnej prestávky, že tých najžiadanejších, o ktorých je vonku záujem, opäť posunú von, alebo to tentokrát nechajú pokope a budú sa snažiť získať po rokoch majstrovský titul a prerušiť tú majstrovskú sériu Slovana. Toto presne spomínal aj Vladovajs, že Žilina je hladná už po tom titule a že urobí skutočne všetko preto, aby tú hegemoniu Belasu narušila. Uh, hovoríme o Žiline. Ona, ona má fantastické výsledky. Dve bezgolové remízy a sedem výher a ťažkých výhier. Na tehlnom poli 5-0, v Dunajskej strede 3-0 a ďalších 5 -0 tie výsledky, ale nie sú náhodou, lebo skutočne dávajú veľa gólov, sú presvedčiví, sú dominantní a ja som to už niekoľkokrát hovoril, že Hubočan v tej defenzíve to absolútne scelil a ešte keď tam došiel aj ten Peky, tak to je mužstvo Žiliny. Vždy sme sa bavili mladé mužstvo, ale už sme aj tu párkrát povedali vyvážené, mladí hráči, stredný vek, skúsení hráči, Dobrý oni, tréner? Oni sú, výborný tréner. Oni sú Oni sú, Oni sú v obrovskej pohode a samozrejme vtedy sa hrá oveľa, oveľa jednoduchšie. E, trénerovi Šťastnému už pred zápasom e, som skoro, normálne mi oči vypadli, keď povedal, nebudem nič zakrývať, prišli sme sem vyhrať, prišli sme si po tri body, ale on to povedal, vieš, niekde to vidíš na tom trénerovi, že to hovorí tak trošku iba, aby sa, ne, aby sa nepovedalo, ale on proste absolútne suverénne to bolo, to bolo cítiť a keď si videl potom to, ten, ten nástup. 17. minúta 02 z pohľadu Dunajskej, ale vôbec s ako, akou ako, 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 energiou, s akou chuťou, tak si naozaj oni až, až vyvolávali normálne strach v tých očiach Dunajsko-Strečanov. A ďalšia vec, tak sa viem na čo sa mám pripraviť, ak to videli. Ja, alebo mi niekto povie, že je proste kapralík nechytateľný, alebo, alebo nejakým spôsobom vieš, to, to boli obrovské hrubé chyby, ktoré oni vytvárali v tej defenzíve. Nechávali priestor Márovi Saverovi, ktorý, keď má tú možnosť, jemu stačí veľmi málo, opäť ukázal fantastickú genialitu. Už pri tom prvom góle, akú ťažkú loptu si dokázal e, prebrať, otočiť sa s ňou a vysunúť kaprálika presne do stredu, ako, ako bolo treba s citom. No jedna, áno, tak ako som naložil v Dunajskej strede, naopak treba neskutočne pochváliť tú prácu Žiliny, ale všetkých tých Žilinčanov. Od defenzívy, od brankára, až cez stred, až, po útok. Naozaj dobre sa na to pozera. A ešte nesmieme zavodnúť na jednu vec, že Žilina nehrala poharovú Európu, ani nehrá na jeseň. Čiže sústredí sa na, na domáce súťaže, na lígu samozrejme. A Dunajská koľko hrala? No, ja, ja viem, ja viem, Dunajská hrala veľmi krátko, ale proste Žilina vedela, že nebude hrať na jeseň Európu, ani ju nehrala, lebo sa tam nedostala. Jednoducho a tak má aj sily a, a má teda aj vie, čo sa má sústrediť na lígu a na pohár zatiaľ to ide náramne. Dobre, to sa môžeme baviť, ale v konfrontácii so Slovánom, s Ružomberkom a možno s Trnavou, nie s Dunajskou stredou. Šak, ja viem, ja viem, ale Žilina je na čele, je aj pred Slovanom, aj pred Ružomberkom, aj pred Trnavou, tak preto to hovorím, že oproti týmto mužstvám istým spôsobom netriešti, netriešti alebo netriešti lebo tí už tam nie sú ostatní, iba Slovanostal mhm. samozrejme. Čiže tak toto je, no. Žilina je prvá a uvidíme, ako tam vydrží. Ale každopádne tú repreprestavku si tam užije minimálne hovorili sme o tom, že asi to ani nie je už Muňozová chyba. Už aj fanúšikovia veľmi ostro vystupujú proti tomuto trénerovi a narážajú vyslovene na majiteľa Oskara Világiho, aby otvoril oči a aby začal tú situáciu riešiť. Je tu reprezentačná predstavka práve toto obdobie neraz prinieslo výmenu trénera. Osobne to neočakávam. Na druhej strane ma to neprekvapí, keď nejaké šumy sa vyplavia na povrch a keď teda začnú uvažovať v Dunajskej strede aj týmto smerom. No tu sa už musí prejaviť robota uh, máte Škrtela. Na toho tam podľa mňa aj brali. Kvôli tým uh, skúsenostiam, kvôli kontaktom. A ešte raz sa vrátim k slovu skúsenosti. On to musí, sám to musí vidieť ako, dobe, ako, ako bývalý hráč, ako líder. Vie, ako tá kabína funguje, musí to áno zistiť, nasať, dostať sa do tej kabiny a vyhodnotiť si to. Lebo ak niekto tam má robiť poriadky, tak to musí byť jednoznačne A tie kompetencie hádam teda, na to si ho tam zobrali, aby mu ich aj dali. Ak nie, ak si ho tam zobrali na to, iba aby sa chválili, že majú takéhoto reprezentanta vo svojom, vo svojom týme funkcionárskom, tak potom to klobúk dolu. No. Ale myslím si, že toto už, tu už musí on zasiahnuť. A mysl tie kontakty on musí mať. On za ním, podľa mňa, tak ako išli tí hráči za ním do Trnavy, keď ich potreboval, tak si myslím, že takisto, ak osloví nejakého trénera, mali Berite za, neviem, hej, tak, tak, si myslím, že by s tým nebol, nebol najmenší problém. Je to, je to momentálne, čakám skôr, že on, on bude rozhodovať. Mm -hmm. Hovoríme o Žiline, ako o novom lídrovi našej ligovej tabulky. A nechybalo veľa, nemenilo by sa nič. Slovan privítal veľmi sa trápiaci Trenčín a teda zrodila sa tam remiza 1-1, hoci Slovan mal počas celého zápasu prevahu tlačil Trenčanov. Trenčania hrali, by som to nazval, až na hrane sebaobetovania. a Chrbát im kryl fantastický bránkar Sláviček, samozrejme z Trenčanského tábora počas celého týždňa prichádzali informácie, že nový tréner Galát, že ich burcoval, že ich sa snažil navnadiť na tento zápas. Toto Ivan Galát vie a potvrdilo sa to teda aj v tom zápase, že Trenčania bojovali ako o život a mali tam pár veľmi dobrých aj ofenzívnych vecí, ale najmä v tej defenzíve boli spolahliví, trošku sa k ním priklonilo šťastie a zopakujem to, mali Slavička v bráne. Ktorú ofenzívnu vec máš na mysli zo strany Trenčína? No, mali tam zo dve veci, mimo gólu ešte. ešte aj vlastný, slovám prakticky. Lebo z môjho pohľadu ja neviem, ja som tam dosť vlastný gol, ale aj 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 trenčania Tak to bola veľká smola, že taká ochorel pred zápasom a teda Trnovský tam moc nezažiaril. Nie je smola, lebo na to tam je ten Maťo Trnovský a toto mal vyriešiť. Smola preslovom, že ochorel ten Takáč. Nie je to smola preslová, že ochorel, lebo neviem prečo, lebo ten Maťo Trnovský by tam mal byť a mal by takúto situáciu vyriešiť. Proste to je bránka od toho, aby tam ako povedal tréner Weiss mal Foetovi otrhnúť hlavu. Ako tam nebolo o čom. Ďalšia vec, že MF, MK ostal absolútne nekrytý vzadu, čiže aj tam boli, tam, tam to proste celé zlyhalo. A dovtedy Trenčín nemal za celý prvý polčas prakticky nemal nič. Slovan, ja som bol na tom zápase, mal som tam svojho českého švagra, ktorého neustále spomínam, pozdravujem ho. On mi po 20 minútach hovorí, že však toto nasadenie je to ani jablonec s hradcom kráľovej by mal vyšší, tak sme sa trošku pochytili, ale keď si to tak potom zobral, tak mal pravdu. Slovan e, mal šance, fantastická individuálna akcia, Marcelli ho e, vstúpil do toho zápasu, Barsegian, tyčky tam dali, ale potom 70 minút si mysleli, že to pôjde samo. Slovan potom ako keby, ako keby ubral nohu z plynu a keď až začal, potreboval hasiť na záver, tak potom zase, on, on keď zase nastúpil, tak ten trenčín sa nedostal z, z pred 16 ani na minútu, ale, ale Slovan si prekašľal Celý ten, celú tú pásaž, celý ten úsek, kde mohol mal rozhodnúť, mal dať 2-3 góly a potom mohli stiahnuť nohu z To je to šťastie, čo spomínal Marek, že áno, Trenčín bojoval, bol nabudený pod novým trénerom, všetko, ale mal to šťastie, ktoré potreboval na tehelnom poli, lebo naozaj, ako si spomínal, tie dve akcie boli super, jedna z jednej strany, druhá z druhej. Za každým dali jasle, Marčeli dali jasle vo Brancovi, aj, aj, Barcegem aj Barcegem dali Barcegem. jasle vo jeden obaloval pravou nohou, druhý obaloval ľahou nohou, žrtky za každým boli proti. Teraz si predstav, že to ide o 3 cm bližšie, bum, bum, je 2-0 no. a celý trenčín je vybavený a slova si to uhra s úplným prehľadom. Ale také by sa nehrá, takže to šťastie, ktoré si spomínal, Trenčinu pomohlo. No a potom nakoniec to šťastie, plus všetky okolnosti, tá bojovnosť a to nabudenie a to všetko, čo povedal Rado, že Slovan to tempo jednoducho negradoval. A potom už aj v tej ofenzíve, však to povedal aj sám tréner Vaj, že už v tej ofenzíve to potom bolo zlé, že jednoducho ofenzívny výkon sa mu nepáčil, tak už potom sa z toho zrodila remíza 1-1, Slaviček tam chytil dve Barcegianové strely, jednu pravačkou, jednu tu na konci k žrdi, takú tú skrytu, čo vyletela... Z... Tak áno, ale to boli také, také veci, ktoré má bránkar chytať. To, na to boli, je. boli chytateľné, no. to boli chytateľné A to strely. tam je ten bránkar, ale, Čiže... ale na to, aký je mladý a už predtým, aké má, akú má výkonnosť, musím povedať, že, že vyzerá, vyzerá veľmi zaujímavý no. ten, ten bránkar, až teda tie veci po zápase. Bola, ale... bola z toho remíza 1-1... Chalán si chcel užiť slávu trošku, chcel ukázať... Chcel byť slávičkový <laughs> e, trošku išlo e, išiel do gesta voči, voči kotlu Slovaná, čo... Myslím, že sa poučil. Určite sa poučil, lebo ten futbal je jednoducho je o emóciách a je o tom, že tí futbalisti si žial, ale v rámci nejakého hecovania, v rámci fanošikovských nejakých súbojov, v rámci toho, že jednoducho sú súperi. Príjú tam ako súperi. Dobre vieš, že čo sa vypočuje medzi hráčmi na ihrisku, jak si čo sa tam, čo tam niekedy padne. No a tí fanúšikovia... Niekedy chýba taká bazálna slušnosť. Úcta. A niekedy proste z toho hľadiska zaznia už všelijaké zázračnosti v úvodzovkách. No tak asi si tiež niečo vypočul aj Brankár Trenčina mladý. No a... Vypočul dosť. Vypočul si no, teda no, dosť. No, a chcel to divákom oplatiť nejakým spôsobom tým, že teda Trenčín tam uhral 1-1, čo nikto nečakal a zobral Slovanu dva body. No, nečakal, že tí všetci skúsení Slovanisti mu trošku vypraša ako žuť za No tam teda... to, hovorím, myslím, že sa poučil. Samozrejme, tiež to neschvalujem a nepatrí to tam. Sám nebudem nikdy, nikdy e, toto to, to proste podporovať, ale proste to tak je. No. Na tom štadióne to tak je a ty ako hráč sa s tým musíš vysporiadať. Oveľa horšie veci si vypočul Martin Škrtel, oveľa horšie veci si vypočul ma, mladý Vladovajs, čiže sú oveľa skúsenejší hráči, ktorý by, ktorým by tí ľudia mali chodiť ďakovať a tlieskať, že, že sa vrátili do Slovenskej ligy. Hej, a čiže pri 21-ročnom bránkarovi, ale tiež chápem to, že preto vravím, nemá tie skúsenosti, e, tá emócia tam proste bola obrovská, čiže chcel si to vyskúšať, no urobil chybu. Tak no ešte, dobre, vyskúšal ty... si to svojho času vladovať z Dunajskej strede. Tak, no, tiež ako no ale je rozdiel, keď máš 30, 30, no, 34 rokov a je, je, je rozdiel, keď máš 21, mal by si sa... Je v tom rozdiel. No, ja som, je v tom Každopádne rozdiel. je to to, Výsledok je ten, že dostal červenú kartu. No. Čiže brankár, ktorý je vo forme, a vychytal bod trenčín na tehelnom poli. Podľa všetkého v ďalšom zápase kvôli trestu nebude... No chytajú. a tam je Minimálne v paradox ešte ten, že jeho ne. vlastný Galát vyťahol späť do branky, lebo ne. však predtým nechytal a teraz ne. dostal tú príležitosť, ne. chopil sa jej, ne. len teda úplne detinským spôsobom po druhej žltej karte teda dostal kartu červenú. Ale nič sa, nejdej, akože... nič sa Červenú kartu mimochodnú dostal aj tréner Galat. Ja som sedel nad ním a teda je to ten starý dobrý Ivan Galat, ktorý neustále burcoval, kričal, usmerňoval tých svojich hráčov a S úctou. To čo... Ale podľa zápisu o stretnutí očividne kričal nielen po svojich hráčoch, keď som to tam teda čítal. Čo? Údajne kričal aj teda po rozhodcoch, ale tak v poriadku, veď to všetko k tomu futbalu patrí. A bol, to, a bol, to, a, bol to, zápas ozaj dvoch, dvoch trenerských osobností v našej lige a bol to zaujímavý súboj sledovať nielen teda hráčov na ihrisku, ale aj oboch týchto skúsených borcov na lavičkách. No tak ten, ten zápas bol hlavne oramcovaný aj tým, čo sa dialo dni predtým, nie? Tak nemôžeme to obísť jednoducho, tak na, po zápase s Manchesterom City padli nejaké slová na tlačovej konferencii smerom k budúcnosti kapitána Slovana, vládavaj sa mladšieho i trénera, vládavaj sa staršieho a ľudia boli zvedaví, čo sa bude diať je aj celé futbalové Slovensko. Jednoducho, kapitán Slovana je futbalista, ktorý zanechal hlbokú stopu na Slovensku aj zahraničí, tak boli zvedaví, že či to naozaj platí to, čo padlo, alebo či sa to bude dať nejako prehodnotiť ako to myslel tréner Weiss s tým, že aj on bude v, v najbližších dňoch rozmýšľať o svojej najbližšej budúcnosti. Čiže ty si tam napokon bol, na tom zápase bol si na tej tlačovej konferencii a nakoniec si to ty práve z trénera vymámil, ako to všetko bolo a tým pádom tá verejnosť vie, lebo on to už potom tam prezradil na tej tlačovej konferencii a tu tvoju otázku odpovedal, odpovedal obšírne a jednoducho vieme, že tréner mal ponuku, ktorú nezobral, pokračuje ďalej v slovane a ako sa sám vyjadril, bolo by z počas ligy majstrov, počas toho, ako sa plní sen. Slovanu odísť od tejto roboty, od kormidla Slovana. Plus spomenul tam aj svojho syna, lebo je to jeho syn a aj z Verenca, a spomenul, že čo sa vlastne, prečo Vlado rozmýšľa tak, že by skončil. Povedal jednoducho, že je psychicky unavený, dokon, povedal doslova, že vyhorel, a teraz, ale povedal aj to, že jednoducho ide repreprestávka, bude tu predsa len pár dní takých netoľko nabitých, a že on sa bude samozrejme aj vedenie klubu, aj funkcionári, aj všetci spolu s Vladom rozprávať. A že možno nejaká šanca na to, aby sa to zvrátilo, to rozhodnutie, ktoré je podľa mňa škoda v takejto sezóne, keď Slova naozaj postupil do Lígy majstrov, má pred sebou ešte 6 zápasov v Líge majstrov, má pred sebou boj so Žilinou. A bude Určite potreboval aj Vlada Vajsa pri ňom. Takisto ako zdravého Robamáka, ako, ako zdravého Ďura Kucku. Lebo vidí, že tí traja, keď tam sú, tak ten priestor na manévrovanie toho trénera je oveľa širší. To je prvá vec. Druhá vec, oni budia rešpektu sú teda. V slovenskej lige minimálne. Na tlačovke, pardon. čiže, pardon. Čiže uvidíme, vieme už, ako to bolo teraz s trénerom, ten nám to ozrejmil. Vieme, ako to je aj s Vladom, kapitánom a otázka znie, či sa na tom niečo počas repre-prestávky zmení alebo nezmení. Uh -huh. Ja ešte len nadviažem na tie zranenia slovanistov. Tréner po, po zápase na tlačovke povedal, že on sa pozrel v podstate na náhradníkov a zistil, že tam má de facto defenzívne voľby iba a do útoku iba Mecoka. Čiže preto aj v prestávke siahol po trojnásobnom striedaní, ktoré sa týkali defenzívnych hráčov, až potom v závere vyťahol Mecoka. Čiže áno, chýbajú mu hráči práve títo skúsení, práve títo ofenzívne ladení a hoci to už Vladová je z mladší, deklaroval ako hotovú vec a tiež niekde ešte možno v kútiku duše dúfam, že sa vráti, lebo práve aj v tomto zápase s Trenčinom by, by to bola neskutočná posila pre Belasi. Blackman určite nie je úplne defenzívna voľba, ale chápem, rozumiem, lebo sa aj ukázalo v tom zápase, čo tam potom porobil, nie len pri tom góle, ale aj, aj, aj za celý ten druhý polčas. Ale nebolo čo chváliť za, za, za výkon slova, som to súhlasím. My si dokážeme veci strašne skomplikovať, keď sa nám niečo darí a, niečo keď, máme, podarí, a keď máme nejaký úspech. Nikto nečakal, že v tej lige majstrov budeme excelovať, že vyhráme na City, že rozbijeme Manchester City, na Celticu, pardon, že rozbijeme Manchester City. A aj to sa dalo očakávať, že Slován sa dostane v tej líge do krízy. Všetko, všetko sa to dalo predvídať. Ale my si to musíme ešte skomplikovať nejakými emóciami, postojmi, vyjadreniami. Keby sa to riešilo polopatisticky, vysvetlovalo, tak si myslím, že by to aj tomu týmu sa uľavilo a všetko by to bolo zrozumiteľnejšie a jednoduchšie. A tiež si myslím, však dobre, tak keď mi nevíde, nevíde, nevíde nejaký zápas... A nevidím mi tie veci, tak neznamená to, že už na tú úroveň nemám. Možno, že znamená to, že musím trošku ubrať a musím si na tú chvíľu zase počkať. A musím hrať jednoducho a podobne. Je, to sú veci, ktoré sú kliše, ktoré proste fungujú všade vo svete. Mm -hmm. Ale áno, viem aj na druhú stranu pochopiť to, ak to, proste nechcem, ak, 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 ak to už nemám tie psychické síly a je tam to vyhorenie, ale treba to proste asi povedať a treba sa k tomu postaviť. Ale normálne, tak dávam si mesiac pauzu, dávam si dva mesiace pauzu a možno to bude definitívny koniec. Nebol by ani prvý, ani posledný, ktorý by to spravil e, vo futbalovej kariére. Kde si rozhodne nekomplikujú situáciu, to sú košičania. Uh, angažovali nového trénera teraz naposledy zdolali Ružomberok 2-1 a ak sa nemýlim tak je to uh, z Kúhravého tretia výhra. No Pohárová, pohárová tá bola dve, čakaná. A dve ligové no. No a dve ligové, jedna vonku a ťažké, jedna doma. A ťažké no aj, aj Bystrica potrebovala aj teraz uh, s tým Ružomberkom, ktorý ja stále budem omielať, že proti nemu sa zle hrá, ale áno, podľa všetkého Ružomberku trošku dochádzajú sily. To je tým, ktorý môže povedať, keďže má ten káder okliešenejší a hral tie ťažké náročné pohárové súboje, že tá šťava proste došla a určite im sa tá reprezentačná, reprezentačná prestávka predstavka teraz veľmi, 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 príde v hod, ale... Nemôžeme ubrať kvality a zásluhy trénera z kuhravého lebo no to oni síla. mali, oni to mali tie možnosti aj predtým, ale tréner hravu proste, a to ešte vravím, to ešte sa iba chystá pracovať s, s celým tým ústvom a Ej. s celým tým klubom, čo sa týka ďalších tých uh, vekových kategórií. Je, je to ma 6 bodov dovidia. Lebo keď odišiel ako... z Podbrezovej, tak ja som si myslel, že teda ide, pôjde niekam už buď do Čiech, alebo ešte možno niekam do zahraničia, že urobil si takú dobrú reklamu toho svojho robotov, mm. ktorá bola bez pochyby výborná v podbrezovej. A podľa mňa Košičania vyhrali normálne. Ale, áno. To je nejaké, to by som sa nazval červené ESO. Ja, Získali, som to, lebo... ja som to vravel už vtedy, keď bol voľný. Kto ho zobere, či, a buďme, teda, dúfajme, že to bude niekto zo Slovákov, ten vyhraček pod... A to no. sa, to sa ukázalo. A mali možnosť aj tie druhé kluby, aj ja ich nebudem teraz menovať, ktoré mali problémy a majú problémy. Nevyužili to? Nech sa páči. Už Faško povedal po zápase, strelec, strelec prvého gólu Košic v tom zápase, že jednoducho tréner z Kúhravy vidí futbal inak, ako videli predošli tréneri a tento pohľad je mne blízky, lebo ja ho vidím podobne. podobne. No keď je takých v kabíne viac tých chalanov a keď sa to takto stretne, tak a ešte hovorím, že ten fakt iba začína z Kúhravy tam. Čiže ak to teda pôjde, povedzme to zíme ešte podľa nejakého jeho želania doplnia, tak uvidíme, ale vidíš, už košice už sú v prvej polovici tabuľky, za takú chvíľku. Jedným z akcionárov klubu, však o tom sme hovorili viackrát, je Ondro Duda, ktorý bol na víkendovom zápase a veľmi si pochvaluje, ten prerod by sa dalo povedať za tých pár dní, že skutočne tam vidno takú nejakú miernu zmenu. Povedal, že trénera Skúhravého síce osobne nepozná, ale že zbiera len pozitívne informácie a teda veľmi fandí Košiciam samozrejme a sleduje to aj na diálku z Verony a teda rovnako dnes bol na mediálnom termíne reprezentácie aj Denis Vavro, ten samozrejme takto isto pozorne sleduje Žilinu, takisto sa veľmi teší. Takže sa tam stretli dvaja hráči, ktorí naďalku sledujú našu ligu a teda tými, ktorým oni úprimne fandia, im robia radosť. No sila je inak, jak sa aj prebrala skalica chlapci. Mm -hmm zober, čo tak... urobia dve, dve víťazstva? Jedno vonku, jedno doma. Neviem, či ste teraz sledovali aspoň nejaké tie fragmenty toho zápasu výdol s Komárnom, ale tie výdol, góly... Výdol, čo? Krásne, nádherné. to, že Máš to sebavedomie. Chytíš možno aj šťastné víťazstvo, hej, že sa im podarilo uhrať po tom vlastnom góle v Ružomberku. Ale čo ti to dá? Koľko energie, koľko, koľko proste, hovorím, tých pozitívnych, pozitívnych vecí a zrazu sa to všetko roztrhne, opadne, príde ti vhodný súper, teraz nechcem komárno podceňovať, ale Jež. v tej chvíli bolo pre nich vhodným súperom a tam, tam si to videl na tých góloch. Absolutná ľahkosť a krása. No hlavne ten prvý a tretí, tak to bola, to bola sila. To bola ako ozaj. Michalovce sa taktiež chceli chytiť, v Banskej Bystrici im to ne, nevyšlo, prehrali 0-1 a teda majú ten červený majačik na, na, konci tabulky, tak... My sa, celá, sa celý ten záver tabulky a tá spodná polovica, ale to môžeš, ani nebudem hovoriť spodná, lebo to je ešte aj z tej šestky. Nasekané to je, tam, tie bodové rozdiely sú, sú obrov, teda veľmi, veľmi, malé a je to tým pádom obrovský boj o to, to, Ja sa na to nesmierne teším, lebo dúfam teda, že nebude o titule rozhodnuté a tým, že tá žilina takto tlačí tak vyzerá, že nie. Dúfam, že sa ešte preberie aj tá Dunajská s Trnavou, aby to bolo proste atraktívnejšie a zaujímavejšie, ale hlavne podľa všetkého, vieš, ako to bolo v minulej sezóne, že už vedelo sa, kto ide do baráže, kto, kto vypadáva akurát, sa, jak sa to podelia, ale teraz, teraz to bude každé jedno kolo, každý jeden bod, každý jeden zápas má momentálne neskutočnú, neskutočný náboj a to je pre ligu vynikajúce. Škoda stále, že... Uh, pravím, že tá úroveň toho, že aby sa dalo na to ešte aj pozerať, to, čo, takto by to malo vyzerať, ako to urobila skálica, vieš, akým smerom sa vydali Košice. Pravím, ideš na zápas Slovan trenčín nemal som z toho celkovo dobrý pocit proste, z toho futbalu, ne, ne, nebolo to ono a podľa mňa škoda. To je isté Dunajská Žilina, Žilina hrala dobre, ale, ale to je málo na to, aby iba jeden hral. Proste potrebujeme, potrebujeme, aby tí diváci chodili. Aby, aby ten tlak tam bol obrovský. A hovoríme o našej lige dnes e, pred tým mediálom. A prepáč, ešte poviem jednu vec k tomu iba. Aj ten Slovan, 100%. Ne. Oni napísali, že tam bolo 6 tisíc divákov. Podľa mňa tam nebolo 6 tisíc, podľa mňa bolo možno 4. Neviem, myslím si, ale možno, možno, že ja som mal zlý pohľad. Ale proste to je jedno. Ke, keby tam bolo 15, 20, tak si to s tým trenčinom nedovolia, takú tú pasáž, presne, ktorá tam bola, že však to pôjde samo to je to, čo potrebuje tých divákov, to potrebuje a ten tlak vytvorí na tých hráčov. To je celé. Vrátim sa teda k tej myšlienke, že bavíme sa o našej lige. Dnes sme mali krátku možnosť sa rozprávať aj s trénerom Kalconom. Priznám sa, že ma to prekvapilo. On už v reprezentácii, odkedy je pri Kormidle, vyskúšal 20 <hým> hráčov z našej ligy zaangažoval 22 nováčikov, to boli také pre mňa zaujímavé čísla. To, že skúša nových hráčov, to vieme. To, že dáva príležitosť hráčom z našej ligy, aj to vieme. Len máte čísla zaskočili. 20 hráčov z našej ligy. Tak to ma teda prekvapilo. Menuj. 6 zo Žiliny, 4 zo Slovana Je, akože to viem ale akože... dôležité je že koľky z nich sa uchytia a uchytili no Dávid Strelec tú, tú, tú šancu využil neskutočne ju využil a až teda aj na tento zápas s Trenčinom, lebo to musím povedať, že ten bol absolútne neviditeľný v tomto zápase tak väčšinou je to práve on ten líder, čiže v tomto smere si aj môže akože odfrknúť a dovoliť si vypustiť ale tí ostatní hráči, áno, oni sú tu tam pozvaní, ale následne sa tam z nich nikto ani len, ani len proste nepričuchne si k tomu zápasu, k tej možnosti, k tej šanci, aby sa tam dostali. Ale je to dobré, je to pozitívne, ja to chválim samozrejme, aby tam títo hráči išli. Aj teraz s tým hranicom nemám s tým najmenší problém. Dôležité je, aby následne pomohol 21. lebo tam je asi to jeho miesto. Ale neskôr také tie neviem, vyjadrenia typu no... Hrnčár, on je krídelník viac ako obranca. On hráva na takom mieste. No, nevyskúšam, neviem. Vieš, akože Pekarek je tiež teraz krídelník. Či tam to už zase nevadí? Vieš, a, ďa, a, máš ďalších takýchto... Vieš, pri jednom toto, toto, je tak a pri druhom je to inak. Pri Rusnákovi, ako to vysvetlo, však má formu, má fazónu. Mámo, ako... povedal, že sa nehodí do koncepcie. Povedal, povedal. Ja, sa viem, koncepcie. ja viem, ja viem, ale... Rusnak má 31 zápasov v mls odohraných. Máme toľko hráčov, aby, aby, sme, dal... aby sme si mohli dovoliť povedať, Však... že sa nám nehodí Zba do koncepcie. Týmto že Rusnak 31 zápasov v MLS, 10. dal teraz v sezóne 15 asistenci, a 15 asistencií. Ja... Čiže keď to zhodneme po hokejovo, 25 kanadských bodov. No tak čísla ako svinia. No, naozaj, perfektne. Však Super. Na to, to... Ale povedal Travel, že nehodí sa mu do koncepcie. Čak, ja viem, hovorím, že na niekoho proste toto, to, taký nejaký divný meter tam cítim. Ja, ja tam cítim a vidím nejaký divný meter pri niektorých tých konkrétnych menách a konkrétnych, aj dokonca postoch, keď ich porovnáš. Hovorím, pri jednom ti povie, že, že to je Vimbek a pri druhom, že je Vimbek, nevadí. Hmm. Tak ja neviem. Prado, ale tak... Áno, je, ja, no je to voľba vý, trénera, vý, vý, ale ale je, niekto však si hral futbal, pri jednom ale si niekto, bol King, pri druhom si sedel na lavičke. Ja som sedel iba na lavičke. A robil ale... čo si a robil si sám sa sa Ale, no, ale nie, vieš, vieš čo chcem povedať? No? Áno, ja že, viem, že ale sa môže ten aj rozkrájať. Ale nemôžeš to takýmto spôsobom potom jasné, formulovať a, po, a, a hovoriť, lebo to ako keby im to ubližuje samým potom, ako keby si povedali, no môžem sa aj roztrhať. Ako keby tu šancu dostali, stále. ja nejde iba o to. Pokiaľ tu šancu, keby tu Dávid Strelecu šancu nedostal, tak dneska sa tu nebavíme o nejakom Davidovi Strelcovi možno ani. Vieš? No, v prípade Davida Strelca Kalcona usúdil, že tú šancu mu chce dať, no a v prípade tých ostatných... Ale si myslím, usúdil že aj... zatiaľ, že im tú šancu dať nechce. Ale to. sú miesta, sú, to je to, to, je to čo proste sami nepáči, že sú zápasy, kde, kde by sa tá šanca im dať mohla. Uh -huh. Uh -huh. V každom prípade vrátil a Potom, sa... keď vyhorí, tak ako Vladovajs, nie, keď v keď tej chvíli tam proste zlyhá, tak nech sa páči, ale nie takto, že proste dopredu sa pošľú tí hráči, nie, nemáme záujem. No tak... Možno práve je to, že tréner Kalcona za každým prekvapí tou nomináciou a hráčov, ktorých my tam vidíme, tak ich tam nezaradí, naopak takých, s ktorými nepočítame, sa tam objavia, tak tá fluktuácia v reprezentácii je pomerne vysoká. Mňa teší osobne, že Denis Vavro sa vrátil do reprezentácie. Adaptuje sa pomaličky už aj v Bundeslige. Má za sebou prvý zápas v základnej zostave Ajde. za Wolfsburg. Práve teda Wolfsburg hral proti Beromu Bochumu. No a títo dva... Ale... Aj... On bol v reprezentácii, ale akurát nehral v základnej zostave ten dvoj zápas, on tam bol. No tak, myslím, Zavrom že vypadol, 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 zo základu, že tam hral vtedy Obert tam ano, hral. Ale on bol. On... V repre bol, ale on to práve dneska opisoval, že on aj sa na to necítil, cítil sa byť unavený, ucestovaný a že jednoducho cítil, že je správne to rozhodnutie, že to my, nie je tam v tom základe. to základ... mi príde fér, a to mi príde, to mi príde aj voči kolektívu, absolútne, absolútne zodpovedné a fér, áno, tak by to malo byť. No v každom prípade Obert hral za Kaliari na Juventuse. Výborný výsledok pre Kaliari remíza, čiže znova dúfam, že na tom stoperskom poste. No len tiež paradoxne hrá zase na tom ľavom obráncovi a pokiaľ ohrá na ľavom obráncovi a v repre hrá na stopérovi, tak Hansko hrá na stopérovi a v repre hrá na ľavom obráncovi. <rý> tak my hráme také trošku šachy nad. My tým dosť zmetieme tých superov. No, ale, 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 fun, ale, fun, ale funguje to tak, že zase to zase nebudem tvrdiť, funguje to. A kapitán nehráva v tom Paríži. Nehráva. Odkedy povedal Henrike, že mu dal známku 10 z 10 tak ho prilepila No, vôbec. To je tiež také šťastné vyjadrenie a odtedy môže... Nie je to, nie je to ťažká situácia, ťažká. Ale to sa bavíme o, o megaklube a Jasné. obrovských tlakoch a to si ani nevieme, ani, ani nechceme asi predstaviť, čo sa tam musí diať. V každom prípade Paríž padol na druhé miesto vo francúzskej lige. No a verme tomu, že Milan škriňar, ako jeden z posledných sa pripojil k reprezentácii a teda... Verme, že si napraví tu chuťa proti Švédom, čo bude kľúčový zápas v rámci jesene. Tak či už teda s Obertom alebo s Vavrom alebo s kýmkoľvek, takže tam tá defenzíva bude fungovať. Ja sa, to nás čaká ťažký zápas, pozor. Tí Švédi majú výborné mužstvo, na euro neboli preto, lebo v kvalifikačnej skupine ich prečili Belgičania hmm. a momentálne s výbornou generáciou hrajúci Rakúšania. No a tí Švedi tam majú naozaj zo pár hráčov, ktorí sú, ktorí sú výborní. A plus v záujme zápasy nám s nimi ako si nejdú. Myslím, že 6 krát, keď zrátam aj súťažné, prípravné, 3 prehry, 3 remízy. Zatiaľ bez víťazstva bolo by ideálne to na telnom poli v piatok večer zlomiť, ale ja si myslím, že nás čaká niečo podobné, niečo podobného rangu. Super, ťažký, taký, s akými sme sa stretli na Eure. Viacerí chalani z reprezentácie majú so Švedmi skúsenosť z 20 jednotky v tejto kategórii vyhrali 3-0, tak dostávali chalani tieto otázky, že radi by to teda pretavili aj do seniorskej kategórie. Ale práve ten imperatív, o ktorom hovorí, že konečne zdolať na seniorskej úrovni Švédov, že toto ich tiež tak poháňa dopredu a samozrejme vidina na postupu z kategórie C Ligi národov do Bčka. A ešte mňa vieš čo? napríklad s vedavosťou poviem pravdu. No zažívame teraz plné tehelné pole, aj počas kvalifikácie Ligy majstrov, a teda samozrejme teraz bol prvý zápas Manchester city, tak to bolo jasne pole-tehelné pole, pole. Že tiaľ, či sa to tehelné pole po tom úspešnom vystúpení na Eure a po dvoch víťazstvách v Lige národov, jedno v Talíne s Estónskom, jedno v Košiciach, po návrate reprezentácie do Košic s Azerbájdžanom, či sa to tehelné pole naplní, teda nafuluje aj počas zápasu reprezentácie v piatok večer. K dnešnému dňu je predaných 10 700 vstupeniek, to znamená, že ešte zhruba polovica kapacity je voľná. Tak, Takže šup, informácia šup, pre fanúšikov. Šup, šup lístky. Ja idem na 50. Ježiš, Mária, ty nás nič neuvidíš. Videli sme veľa ale zaujímavých uh, ligových zápasov aj ja teda. Počas víkendu už o Bundesligovom súboji medzi Vavrom a Berom sme hovorili, obidvaja boli mimochodom vysmiatí na tom zraze a teda opisovali aj tie uh, vzájomné súboje, že oni boli tak nejak nastavení na tom ihrisku, že sa doslova naháňali tak ale Vavro bol samozrejme spokojnejší a spokojný bol teda predovšetkým jednak víťazstvo a jednak teda premiéra no, v Bundeslige. Dohom si zase zarába na problém, lebo má myslím, že jeden bod a je posledný, posledný v Bundeslige, takže... Jemu sa ale paradoxne osobne darí, lebo v Lani za celú sezónu jeden gol, teraz dal už dva, Hej. čiže dvojnásobok. No, ale, Bohu ale, teda Bohu, Bohu, mu sa nedarí. No. aj v minulom kole, myslím, že viedol s Dortmundom, nie? 2-0 a dostal hmm. nakoniec 2-4. A tam dával práve Aha. Matúš veľmi pekný prvý gol, takú peknú strelu prúdku k tyčke, ale vidíš, no, Bochum má jeden bodík zatiaľ iba. Ne? Ale ja. dobré je, že Matúš samozrejme hráva pravidelne a dával aj góly, no, tak to mm -hmm. je jasné. V Českej lige Sparta stráca na Sláviu už 6 bodov. Haraslí nastúpil až do druhého polčasu, ale samozrejme hneď ho bolo vidno, pretože asistoval na jediný gol Rudých. Tie ale prehrali so Slávkou vo veľkom derby 1-2. Mne sa páčil vstup do toho zápasu, pekná choreografia, klavír v strede ihriska, dobrá atmosféra a samozrejme samotný ten zápas vždy prinese nejakú zápletku. Tentokrát tá zápletka bola v prospech Slávie. No, chýba Ivan Šránc, ktorý stále trápi svalové zranenie a tým pádom chýba aj reprezentácii najlepší strelec eura, alebo jeden, jeden z najlepších strelcov eura. Ale vidíš, že ako to je, jak sa to dokáže pootáčať, že tá, tá sezóna aj to královala dva roky Sparta, netvrdím, že teraz ešte nie je zďaleka vymalované, ale 6 bodov rozdiel medzi Slaviou a Spartou, teda v prospech zošívaných, je pekný rozdiel, určite teší, teší ľudí vedenie tak Slavia to má nastavené celé, celé na to, aby sa každý rok stávala majstrom Českej republiky. Takisto to má nastavené Sparta. Sparta a to je samozrejme a obrovské, sa to aj obrovské plus. A teraz budú do toho tlačiť aj, aj ďalšie týmy minimálne, im aspoň sa budú snažiť to stiažiť. Čiže, čiže tam, tam je to, to, to je fantastická úroveň aj tej ligy, aj, aj, aj tých zápasov. A presne nemusíme sa baviť o tom, ako ty si hneď na začiatku začal, že Slovanu sa nedarí po zápasoch európskych pohárov. No, vidíš, aké to oni majú. Oni si nemôžu dovoliť sa nedariť. Vieš, tá Sparta, aj Slávia odohrali ťažké zápasy, ale proste nič sa nedá robiť. Idú hrať proti sebe a ide o všetko. Ide o 6 bodov. No, tak teraz mala lepší vstup mala, aj nielen ten úvodný s tým choreo, ale aj, aj, aj v zápase Slávia a dokázala z toho vyťažiť. Urobila si dvojgolový vanku, že a ten už si potom postrážila. Kto fantasticky ťaží z toho, že nehrá poháre, to je Neapol, ktorý je lídrom tabulky a e Aktuálne vyhral nad Komom a tréner Koma, Sesk Fabregas, vychválil Stana Lobotku do nebies. No a to nebol ľahký zápas pre Neapol, lebo hovorím, Komo teda podkuruje, podkuruje, každému. Aj má na to výborný manšaft, nielen trénera. A Opäť sa môžeme iba vrácať k tomu, aké to je, keď sa ti ten zápas jeden zlomí a chytíš sa, na, na, tej, na tú, nasadneš na tú výťaznú vlnu, naskočíš a zrazu sa dá, zrazu ten konte tam proste do nich vlial toľko energie a toľko sebavedomia, že a hlavne už mám pocit, že aj tí ďalší hráči z lavičky, ktorí tam proste prídu, predtým som toto vždy hovoril, že nie je úplne tá lavička je kvalitná, teraz, teraz sa tam dokážu aspoň z časti nahradiť, a ten Apple nebezpečný, ale hlavne je v tej psychickej pohode. Chlapci, čas nám neskutočne plyne. máme ešte niečo také... Na tak záver, podľa, neboli sme v Španielsku napríklad... Ja by som dal no, tú druhú Tu druhú to, lígu tak sme To mohli, sa musí, to, to musí To, to ma no, zaujalo. Včera som, keď som to videl, tak som... Teda, no, pobavil som sa tak, samozrejme, tak na to sa nedá nepobaviť. Pozeral som ako púk, no. Naozaj, no tak Peteržalka v podstate už v druhej minúte získala pokutový kop spôsobom, ktorý som ja... Ešte som nevidel nikdy za tie roky, rokuce, čo som hrával aj čo sledujem futbal, že by sa takéto niečo stalo. Jednoducho center do 16, lopta smeruje proste vedľa brány, vedľa v čiare, brankár, brankár Šamorina ju v pohodičke zachytil pred bránkovou čiarou, zobral ju do rúk a cupital do peťky a šulol ju kapitánovi Šamorína ktorý si nejakým spôsobom prečo myslel, že bola zabránou, jednoducho bránkovou čiarou a že ide zahrávať peťku. No tak ju chytil do ruky tiež. Keďže samozrejme lopta vonku nebola, mimo hry a hra nebola, no tak zahral rukou v pokutovom území a Petr Žálka dostala k dispozícii pokutový kop. Ten dokonca brankár nemec, Petr Naďovi zneškodnil ale skúsený mazaň bol tam, kde mal byť a dorážkou poslal Petržalku do vedenia a tá napokon aj vďaka tejto kurióznej situácii, vyhrala v Šamoríne 2-1, no ale ako ozaj to bolo čosi nevydané. No, a... Kto má možnosť, nech si teda naozaj pozrie na stránke Jošportu Facebookovej a tam tá situácia je a každý fanúšik futbalu teda aj polutuje istým spôsobom toho kapitána Šamorína, ale aj sa dobre pobaví. No. no, ale neviem, či ste zachytili, toto isté sa stalo v nemeckej druhej Bundesliga a tam ten bránkár, to bolo ešte väčší paradox, že on cúval od prednej 16-kovej čiary, to tam bolo vidieť, niekde na úroveň 5 s loptou, proste v rukách, cúval, cúval a presne ju takýmto spôsobom do strany posunul hráčovi, ale to už je podľa mňa, oni sú už tak zblblutí z toho, ako si pred rozohrávkou Peťky niekoľkokrát takto posunul loptu medzi bránkarom, kto ju vlastne rozo, Či ju rozohra bránkar na, na obráncov, ktorí sú pri ňom, alebo naopak obránca dá bránkárovi. oni sú už tak zblblutí, že on cúval, dal ju a ten úplne, tam, tam ani neboli pri, pri, pri bránkovej čiare. On ju automaticky zobral do rúk, to isté. A ešte, a ty, ty, ešte, prekonal, ešte to prekonal. Ešte to prekonal, absolútne to prekonal. Je to takisto, je, je, som videl teraz to video, neviem, či, ktorý, ktorý bol skôr, ktorý odkúkal od toho druhého. Ale toto bolo ako, že klobúk dolu. Keď sa ti takéto niečo stane dvakrát, dvakrát za víkend, tak uh, hovorím, oni už musia byť už, už, už také tlaky. Že, ešte bol ešte že ten, ktorý bol neskôr, keby to videla, povedal, že čo, čo ten urobil, <laughs> <a> pozri. <potlávam laughs> to, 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 Ale robil? tak dobre, však aj taký je futbal. Uh, Dobre, tak futbal, uvidíme, čo najbližšie dni prinesú naše reprezentácii. Budeme samozrejme fandiť, aby sme tých Švedov konečne zdolali, no a porozprávame sa o tom najbližšie. A aký hokej hráme? Sverige. <laughs> a potom myslím, že hráme v pondelok v Baku, ne? Z Azerbajdžanu. Áno, áno, áno. Presne tak. Dobre, pekný týždeň a kupujte lístky. Pekný týždeň všetkým.